Dobrý deň. Dovolil sa nám? Dobrý deň. Podarilo sa nám zohnať? Pozor. Pozor! Poď sem, no. Poď. Dobrý deň. Podarilo sa nám zohnať významného slovenského režiséra, dramaturga, scenáristu Igora F. Dobrý deň. Chcel by som sa vás opýtať na vaše posledné umelecké dielo. Takzvaný Zbesilý kôň. Viete, tento film ma stál mnoho úsilia. Povedal by som, že vyžadoval skutočne celého človeka. A ja chcem poďakovať slovenskej spoločnosti za to, že je schopná ešte dnes akceptovať aj takéto filmy. A pretože tento film nie... Viete, musím sa smiať. Tento film nie je môj posledný. A... Máte ešte nejaké otázky? Pán režisér, aké boli vaše bezprostredné pocity po odvysielaní predpremiéry v premiére? Viete, pred chvíľkou som stratil svoju obľúbenú osobnú loptičku. Prepáčte, aká bola to? Chcem sa vás opýtať, aké boli vaše bezprostredné pocity po odvysielaní premiéry, predpremiéry? Tie pocity boli samozrejme plné. Bol som plný pocitov. Takzvaná metamorfóza, takzvaný metaforický obraz života na Slovensku z vás urobil takzvaného šampióna medzi režisérmi, nielen na slovenskej scéne, ale na celosvetovej scéne. Kto vás inšpiroval vo vašich základoch, vo vašej tvorbe a kto vlastne bol takým vašim tútorom? Viete, môj tutor vždycky rozprával, ja som to dokončil. Môjim tutorom bol Marian Labuda. To je človek, ktorý... ja tvrdím spolu s Marianom Labudom, že metamorfózy sú ako metastázy. Zákernej choroby, ktoré sa všemožné lekári snažia liečiť medikamentami. Ale sú to aj metastázy našej spoločnosti, ktoré nikto nelieči. A práve môj film by mal byť posolstvom pre každého, kto má ešte štipku dobrej vôle, aby si niečo spravil. Áno. Ďakujem vám za rozhovor.